60. roky sú pre Slovan jedným z najslávnejších období v histórii klubu, nazývanom aj éra korunného princa ligy. Mužstvo totiž až 6-krát vybojovalo druhé miesto. Strojcom úspechu bol na začiatku 60. rokov Ladislav Horský, výrazná trénerská osobnosť, ktorý mužstvu naordinoval progresívny systém hry. Opieral sa o takých skvelých útočníkov, ako boli králi ligových strelcov Starší, Golonka a ďalší skúsení harcovníci Černický, Fako, obrancovia Čapla, František Gregor či brankárska opora Ján Jendek. Medzi nimi sa rýchlo udomácnili aj rodený kanonier Václav Nedomanský a skvelý brankársky talent Vlado Dzurila. Všetci sa stali osobnosťami domácej ligy a mnohí z nich zažiarili aj na medzinárodnom ľade. Staršiemu i Františkovi Gregorovi sa v 61. roku dokonca podarilo získať v drese Československa titul majstrov Európy. V ďalšom priebehu 60. rokov sa v nominácii národného tímu pravidelne objavovalo trio Dzurila, Golonka a Nedomanský. Vždy patrili k lídrom reprezentácie. Hoci sa im v tomto období nepodarilo ani raz získať titul majstrov sveta, senzačné víťazstva na Olympiáde 1968 i na majstrovstvách sveta o rok neskôr nad Sovietským zväzom priniesli fanúšikom aspoň toľko radosti, ako keby získali zlaté medaile. V lige slovanistom titul neraz unikol iba o povestný Vlások. Najbližšie k nemu mali v sezóne 1961-62. Vyhrali základnú časť, ale vinou nešťastnej domácej prehry so Spartou ich na konci súťaže predbehol o púhe 2 body práve najväčší rival Slávna Kometa, ako vtedy prezývali mužstvo z EKL Brno. V ďalších rokoch prebral od Ladislava Horského trénerské kormidlo takisto bývalý hráč Slovana Rastislav Jančuška. Ten zapracoval do týmu aj neskorších československých reprezentantov Jaroslava Valtera, Ivana Grantnera či Milana Kuželu a dvakrát doviedol mužstvo k druhému a raz k tretiemu miestu. V líge úlohu víťazného Brna prebrala v tom čase Dukla Ihlava a ani po návrate Ladislava Horského na lavičku sa Slovanu nepodarilo zosadiť ju z trónu. Veľmi blízko k tomu malo bratislavské mužstvo v závere dekády, keď sa jeho lodivodom stal ďalší bývalý hráč Slovana, Ján Starší. Ale jeho zverencom chýbali k tomu 3 body. Zásluhou Staršieho sa v prvom mužstve ocitli ďalšie nové tváre. Obrancovia Ujvári, Tajcnár, Bukovinský i útočník Hás, z ktorých sa postupne stali opory týmu i československej reprezentácie. Slovan za celé toto 10-ročie neskončil v lige nikdy horšie ako štvrtý.